Tá Satsuma v tom strede, neškrábnutá. Zap túto vyjebanú kruhu, alebo mi daj smoke, ja to tam vyfarmím, no ono je do mŕte. Ty kokón! Z pravej strany ho obišiel týmto spôsobom, prišiel k tomuto ďalšiemu ostrovu, jak Columbus, našiel ho. Niekoľkokrát sa na ňo snažil proste vylodiť, na tento ostrov nevyšlo mu to. A nakoniec svoju púť končí pri ďalšom ostrove na kraji mapy, kde to vylodenie sa snaží tam, spraviť je ešte jednou. Je v prdeli, tady v podstate nedá dostať. One year later. Hej, gal, to sa nepozeraj. Hejky, chcel si tú sekretárku, hej? Oho, poď, ideme na ňu dvaja. Ohej, koko! Tak to nene! Ježišmarja, to musím poslať Peťa, Peťa ma zabije. Tak! A čo ti to? Ale prečo? Ale no tak! Critical footing! To si proste... Kámo, ty to v kríkoch! Koko, ty to v kríkoch! Ona si proste počkala v skurvenom kríku, toto je najhoršie. Ty v tom kríku vydrbanom, jak dáš zoom, tak ty vidíš a... Teba nevidí nikto, to sú mŕtky. Tam už pri tom veku tie reflexy sú mŕtve, no. To ty! Ty si normálne profesionálna vyžírka, ty kokot! To byl teda vyžer, teda... Ja to ako umím, ja mám na to talent. Normálne ti zakazujem hrať s Kohim a Bombrom doživotne. Oni ťa len pokazia. Nedelal, čo, Blacku, tam je ponorka, delej, kurva. Jo, ideme dalo. Pozri sa. Traja kokoti v kope, dole, jebnutý. Aha. Aha. Čo, kamuša? Ja som dostal asi odzadu brokádou, takúže na jednu. Tak nejak, no. Zoufalý útok, to je v preklade YOLO útok, na dvie bitevní lode, ktoré plují blízko sebe, se môže pro italský torpedo velice proměnit na velký problém. Za 20 minut začíná kvalifikace ve formulích, takže nejde. A až se mi omluvíš, jsem to řekl dost jasně. A za co, Lelos? Jsem ti to napsal. Já jsi citlivý člověk. Ty jsi mi napsal, že jsi... Ať se kouká na formule, zvládneme to ve dvou. To je kokot. 8000 bitev skoro, on to nezvládá. 8000 skoro? Laďo, vrát sa na to Šimu, povedz mi, čo je to, toto je zakruhľovanie kurva kam? No to je nahoru. No to je hodne nahoru, ale. Podívej sa, Bismarck, 6000 bitev, 23000 nahoru. Náborář, no jo, to je ono. Není ta Šima velitel, to by tak nejak odpovídalo. Podústojník, no, tomu víc nedali, brej, takovýmhle sráčům. Mal v taške položené smeti, hovorím, dával som to do piči z kuchyne a vysypal som na to hore popolník, ne? Špaký popol. A ja som normálne chytil, letela mucha, jak som chytil tú mucholapku, že už šlahnem, tak som trafil rovno tú tašku z vrchu nezavretú. O hodinu som čistil kuchyňu kvôli tomu. Ja si ho potrpím, on sa obetoval. Ale jo, to dáš. To jo, ale... Damáš. Počkaj, ale granáty moje už letí, ty vole, rýchle, rýchle! Damáš! Čo ti je? No to si deláš prdel. Normálne, normálne. Normálne, vy je plný vysiepač. Normálne, nikdy. No to by si to pozýval do debice. Nikdy. Ale jo, tu dáš. No a kde som ja? Pode mnou, to sme zvykli.